No, to je takže dámy a páni, poprosím za všetkých účinkúčik, aby prestúpili. Najväčšie poďakovanie a najväčší potlesk si zaslúžia organizátori, na ktorých pozemku sa práve tu nachádzame. Je to rodina Kanátovcov a ich občianske združenie OZ Príroda pre deti. Samozrejme hlavnej organizátorke Snovy Kanátovej, ktorá toto všetko spáchala. Vážení diváci, nedá mi sa vás nespýtať, nemusíte odpovedať áno, nie, stačí, keď budete odpovedať potleskom. Vy, čo ste tu boli, páčila sa vám poprava Tauru Záter? Páčili sa vám šikovní a nešikovní mušketieri Defensores? Páčila sa vám úžasná sokoliarská ukážka? Páčili sa vám dobové tance? A hlavne, páčilo sa vám celé dnešné podujatie? A prídete budúci rok znova? Sme si zobrali to predsavzatie v lani, že urobíme trošku veľkolepejší tento ročník, tak dúfam, že sa nám to aj podarilo, lebo vlastne ľudia chodia za nami a pýtajú sa, že či bude aj na budúci rok, a to je už vlastne také veľké plus pre nás, a je to taká akože úžasný pocit, keď sa nás niekto spýta vlastne ešte na akcii, že či to budeme robiť aj do budúcna. Neúspešnilo! Neúspešnilo! Ročné dožinkové slávnosti, naše stredoveké, vlastne boli zasadené do takého raného stredoveku, keď kráľ Žigmund prišiel na poľovačku tu do nášho Mojína a zablúdil. Takže vlastne aj ten program na tieto stredoveké dožinkové slávnosti u nás na Mojíne bol ťažší na organizáciu a takisto sme tu mali aj viacej šermiarských skupín. Aj tie sokoliarske ukážky a vlastne celý program, ten štvorhodinový, sa odvíjal v roku 1401. A potom po týchto krátkých ukážkach sokoliarských, šermiarských a vlastne tých humorných scénkach prišla na rad verbovačka, kde vlastne, to bola veľká verbovačka pre deti aj pre rodičov, kde vlastne sme najímali armádu detí, aby vlastne bojovali proti týmto rytierom. Našťastie nám aj počasie vydržalo, vyzeralo to trošku po tej 4. hodine, trošku sa nám tu zmrákalo, ale našťastie sa rozfúkal vietor, asi nám niekto zhora pomáha. Máme tam veľmi dobrého kamaráta, ktorý nám tu chýba, ten nám isto dneska pomohol pri tejto akcii a je rád, že sa nám to všetko vydarilo. 5, 6, 7, 8 dopredu, 1, 2, 3, 4 otočenie a dozadu, 1, 2, 3, 4 a... Dozadu a dopredu, otočíme a dozadu
sebe.